Ideme ďalej bojovať. Takže by nebolo len palubovka byť. Na dvojke si oral? Hej, 2-2. 2-2. A dvojka jede tu? Nie, normálne 2. Aha, 2. K sebe tam. No počkaj, to musím takto. Takto a toto musím... Neviem, či tu si ho nedáš pod foto. Čo? Či si ho nedáš pod foto. Mobil. Ešte vyššie podľa mňa. Vyššie? Abo, počkaj, nechaj. Tak daj maj hlavu, aké by si normálne mal. Ty tam pozeraj. No, tak fasa. Môže byť? Môže byť. Však ja sa viem pozrieť na to. No vieš. Poďme dobre. Takže by si hore nepozeral. Počkaj. Tak. No, Pustíš podľa mňa, vieš, pod toto. Tam zasuň, či? Chápeš, tak. Tak. Čo, ide o zebe display. No, to si nemyslím. To natáčame, ale nevadí. Čiže dvojka, hej? Dvojka. A na 1500 dačo nad tým chodím a úplne pohoda. Toto si hej, plus minus tak, mám hĺbku. A sem tam pridvihujem, keď už bars. Že tu sa nedá zastaviť? Dá, ale furt inak si dávam hĺbku, vieš Mišo? A ono to postojí, nespadne ti. Dobre. To ešte drží, dobre. Dobre, idem po pratu. Dvere to zatvorí. Oraj, až do Číny. To je orba. Uvidíme si okienko. Oho. Pole je dosť brutálne rozmasakrované, ale dlhé roky tu nič nebolo. A som ho dal asi brutálne do zemi. Ten púšťok, mám taký pocit. Ale daj to hore. Daj to podajne pre hore. Trošku vyššie ho asi dáme. Trošku som to piliho. Tu 60 je mašina. Nie bomby. To je rozlité od pánov diviakov. Aha, ja mám ešte rušilky. Super. Máme tam piatočku. Máme remísku. To som tu cúval jak kus drúka. Rozbité tu je od diviakov masakrálne. To je zvuk traktora. My drazí přátelé. Tak
ten traktor milujem. Originál. Vidieť. Mašinka. Je to mašinka, chlapci. Púštek sme kúpili v sobotu od kamaráta Lukáša Korínka. Pozdravujeme. Myslím si, že celkom dobre to s ním ide. Takže zatiaľ spokojnosť. Za mňa veľká. Pole je roky nepoužívané bolo. Čiže tak ani vyzerá. Ale chceli sme to proste preorať. Nech to je preorané. Samozrejme. Ten zvuk je neskutočný a milujem zvuk tohto traktora. Je to mašina. Tam zahoreme aj nejaký kričok. Dole. Takzvané extrémne podmienky. Zahoreme. Dnesko ten burian. Zahoreme. Originál. Magazína. Aj pohreme to políčko. Dneska to aj pohrieme.
prehoriem aj dráhu. Ozajstný traktorista. To je on čo? Diviacini.